Takže nazdar ľudia, môj meno je Dastík, ja vás vítam u druhého gameplaya. V dnešnom gameplayi sa budeme baviť o takej jednej téme a to bude Call of Duty Modern Warfare 4. Takže môžeme hneď začať. Takže čo si myslím, alebo proste ako sa teším na tú hru. Takže na tú hru sa teším docela dosť. Podľa mňa tá hra by mohla byť dobrá. Neviem, ako ju spravia. Neviem, čo tam ešte také chcú spraviť v príbehu, pretože ja neviem. Všetci už zomreli v tej hre, už tam im ostal iba Price. Takže fakt neviem. Neviem, ja som moc Call of Duty príbeh, to som moc ani nehrával. Modern Warfare sérii, hral som iba Modern Warfare 3, som celú prešiel ako príbeh. A neviem. Inak počul som niekde, že táto hra by mala výjsť iba pre PlayStation 4, Xbox 720 a pre počítače. Takže keby to vyšlo pre PlayStation 4 a Xbox 720, tak bolo by to docela sprosté, pretože ja mám PS3 a docela by mi to bolo aj ľúto, keby to tam proste nevyšlo. Ďalšia vec. Potom počul som, že táto hra by mala výjsť 11.12.2013. Takže neviem, či to je pravda. Potom druhú vec, čo som počul, zase to má výjsť 11.11. Takže fakt neviem, či teraz jedna vec je pravdivá, a druhá vec, ja neviem proste, či to vyjde v decembri alebo v novembri, takže fakt neviem. Ale tak podľa mňa to vyjde v novembri, pretože každé Call of Duty vychádza v novembri. Takže tak, a teraz niečo ku gameplayu. Gameplay je zase z AWP serveru, ktorý máte v popisu videa. V tomto gameplayi sa tí hráči, čo tam hrali, sa docela dosť hádali. Nechcelo sa mi tam nič písať, pretože by to bolo docela sprosté. Ale vidíte, keď teraz čítate, tak môžete tam vidieť, ak sa tam hádajú. Bolo to docela funny. No a mám tu pripravené nejaké téma, ktoré tu si čítam na papieri, mám napísané, o čom sa mám s vami baviť, alebo tak proste, o čom mám hovoriť. No a ďalšia vec, sú lajky alebo zdieľania na našich videách, takže teraz vám veľmi ďakujeme za, alebo hlavne ja vám teraz ďakujem za, koľko to bolo, 50 niekoľko proste videní na videu. Video som uploadol, CSK som uploadol pred 6 dňami, tak nejak. A je tam docela veľké číslo toho zhľadnutia, takže za to vám veľmi ďakujem. Je tam 5 lajkov, mne to docela stačí 5 lajkov určite. Ja som vždycky tak čakal, že by tam bolo nejaké 2 a to všetko. Takže za to vám veľmi ďakujem. Potom určite vám Pánko ďakuje za neuveriteľných 70, niečo pozrite, 76 tak nejak, pozrite a 9 lajkov. Takže tak, viete, teraz tu ten napísal do chatu, alebo ak by sa to dalo povedať, áno. A ja neviem ešte, čo by som povedal. Video alebo gameplay ešte bude trvať nejaké 2 minúty, takže fakt neviem, čo mám také ešte povedať. Áno, že za tie lajky a za všetko som hneď chcel spraviť ďalšie video, ale nemal som na to čas, proste som nemal žiadne téma, nevedel by som, o čom mám kecať. Viete, ani teraz proste som nevedel, o čom mám kecať, niečo som rýchlo vymyslel, niečo som vyhrábal, nejaké téma, išiel som na Google, hľadal som niečo o tom Modern Warfare 4, je tam napísané veľké hovno, takže asi tak, takže vám fakt nemám čo o tom povedať. Ešte nič také nenapísali Infinity Ward, alebo proste nikdy sa ešte o tom nič poriadne nedozvedel. Napríklad kúkal som kód Slovensko a ten hovoril, že vraj nejaký dobrý engine tam bude, takže to by mohlo byť tiež vynikajúce, pretože od MV alebo od Modern Warfare sa neočakáva vždy nejaký najlepšia grafika, aspoň ja nikdy som ešte tam nevidel až takú dobrú, nehovorím, všetci sa sťažovali na Modern Warfare 3, aký to má ten grafiku, ale
podľa mňa velice stačí. Na Black Opsku je tiež dobrá. Takže tak, keby bola taká istá jak na Black Ops, tak by to bola celá pohoda. Takže OK, ja sa tu s vami lúčim. Určite si teraz pozrite na konci videa, čo tam bude to, jak sa to volá. Outro. Takže toto už je koniec gameplaya, takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže ešte nezabudnite ohodnotiť outro do komentárov, chcel by som vedieť, či je dobré alebo tak. Či sa to oplatí, takže OK, ja sa s vami lúčim a čaute.